si to poslal? Pijáňa, já tě zakopem. Já tě zakopem v té farské zahradě, tě zakopem v kutě. Ale pijánko, šéfe, no stres, no stres. Cože? Pijánko, žádné pijánko? Mal si, co si mal urobit? Mal si ma varovat, ne? Ale veď som ťa varoval. Ano, varoval si ma, za kedy si ma varoval? Varoval si ma, keď už prišiel ku mne. Kvôli tebe ja mám teraz toho hajzla na krku, chápeš? Ale kde je problém, však... Kufor už má, tak všetko v cajku, ne? V cajku, ty si fakt taký idiot, si fakt taký natvrdlý? Ty nechápeš, o čo tu ide? Leží v nemocnici svätého Martina a... Hey. Je strašne dojímavé, ty ja odkedy som otcom, ja som precitlivý. Hej, áno, som si všimol, proste, nechytaj ma s tými rukami, sú chutené, dobre? Oj, no tak prepáč, daj mi, tak si vytrem do tvojho baplníka. Nepováž sa, Julo, neopáž, Julo, a však už ozaj. Čo je? To čo bolo? Žnici? Čo navrhuješ? Počúvaj, Maty. Ak sem okamžite neprídeš, tak ja ti prisahám, že... Ale otec čierny, to nemyslíte vážne? No to... Čo sme si povedali? Povedali sme si, že si budeme pomáhať, nie? A nie podkopávať nohy? Vyfúkli ste mi termín birmovky, áno. A vykúpili ste mi všetko omšové víno. Dokonca som sa dopočul, že mi kradnete myšlienky z mojich farárskych kázní. Mohli by ste mi doprieť trochu súkromia. Riešim tu veľmi citlivé vnútrocirkevné záležitosti, ktoré nie sú vhodné pre svetské uši. Jasné, ideme, no, len sme počuli taký hluk, tak sme... No, s pánom Bohom. No. Inak, ja vínko barz nepijem, ale také myšlenečky by som ti ukradol. To sa mi barz páči, ak hovoríš o tej blahovej mládeži, to je báječné, že blaho... Blaho slaven... Blahom sklonený, to ty... No, to... Počuj ma. Blahoslavení sú tí, čo okamžite naklusajú sem, lebo ich nebudem musieť zabiť. Uh-huh.